To, čo pápež Ján Pavol II odhalil len pár minút pred svojou smrťou, je naozaj šokujúce a nikto to nečakal. Po týchto slovách zostal Vatikán v šoku a práve o tom budeme teraz hovoriť. Smrť pápeža Jána Pavla II bola jednou z najvýznamnejších udalostí v nedávnej histórii. Jeho posledné slová, ktoré zašepkal na smrteľnej posteli, však mnohých zaskočili. Pozrime sa bližšie na význam posledných slov jedného z najväčších vodcov katolíckej cirkvi. Byť pápežom sa považuje za jednu z najväčších a najduchovnejších zodpovedností v kresťanstve. Pápež je považovaný za hlavného vodcu katolíckej komunity a Ján Pavol II túto úlohu plnil. Viedol cirkev a spravoval Vatikán od roku 1978 až do svojej smrti v roku 2005. Jeho vplyv na svet bol obrovský, bol prvým neitalským pápežom za viac ako 4 storočia a stal sa postavou s obrovským globálnym vplyvom. Aké boli tie prekvapujúce slová? Slová, ktoré vyslovil o konci sveta a svojich posledných chvíľach života. Zdieľal dôležité posolstvo pre celé ľudstvo. Poďme to spolu odhaliť práve teraz. Ak veríte v Boha a Ježiša Krista, nezabudnite kliknúť na tlačidlo odber pod týmto videom. Ján Pavol II, muž hlbokej viery, bol mnohými obdivovaný ako niekto, kto je veľmi blízko Bohu. Katolícka komunita venovala veľkú pozornosť jeho učeniu, veriac, že zdieľa božskú múdrosť. Pápež bol vnímaný ako osoba najbližšia k Bohu na zemi a veriaci verili, že jeho slová priamo odrážajú Božiu vôľu. V posledných dňoch svojho života pápež údajne odhalil niečo, čo podľa správ mohlo zmeniť smerovanie ľudstva. S poslednými silami napísal listy, ktoré údajne obsahovali predpovede o budúcnosti, ale to nebolo všetko. Krátko pred smrťou vraj povedal niečo, čo mnohí považujú za záhadné. Niektorí veria, že pápež niekoľkokrát unikol smrti. Ako duchovný vodca bol intenzívne chránený svojou vierou v Boha. Jedným z nápadných príkladov je udalosť z 31. mája 1981, keď bol postrelený pri pokuse o atentát na námestí svätého Petra vo Vatikáne. Tento útok vyvolal paniku medzi katolíkmi, ktorí sa obávali o život svojho duchovného vodcu. Napriek tomu, že bol ťažko zranený a stratil veľa krvi, pápež prežil. Muž zodpovedný za útok Mt. Ali Acha bol odsúdený na doživotie. Prekvapivo pápež Ján Pavol II požiadal taliansku vládu, aby omilostila muža, ktorý sa pokúsil zabiť ho. V reakcii na žiadosť pápeža bol Mt. Ali A v roku 2007 deportovaný do Turecka. O niekoľko rokov neskôr sa útočník nakoniec obrátil na katolicizmus. Aj po tomto pokuse o atentát bol život pápeža Jána Pavla II neustále ohrozovaný. Napriek tomu pevne stál vo svojej viere, plnil svoje poslanie a viedol katolíkov po ceste Božej. Pápež Ján Pavol II bol veľkým obhajcom hodnôt a princípov pravého kresťanstva. Ale odkiaľ pochádzal tento mimoriadny muž s takou hlbokou víziou budúcnosti? Narodil sa 18. mája 1920 v meste Dvojtévé v Poľsku. V 9 rokoch stratil matku a o 3 roky neskôr aj staršieho brata. V mládí sa Ján Pavol II začal zaujímať o športy ako lyžovanie a plávanie, zároveň sa však venoval aj štúdiu. V roku 1938 pokračoval vo svojom akademickom vzdelávaní a zapísal sa na renomovanú Krakovskú univerzitu, kde sa spočiatku rozhodol študovať divadlo a poéziu. Jeho štúdium však bolo prerušené, keď nacisti napadli Poľsko, čo viedlo k uzavretiu univerzity v nasledujúcom roku. Jeho cesta nabrala duchovnejší smer a rozhodol sa vydať na cestu kňazstva. Ján Pavol II sa zapísal do seminára založeného krakovským arcibiskupom, čo mu dalo nový zmysel pre poslanie. Uprostred hrôz vojny dokončil náboženskú prípravu a v roku 1946 bol vysvetený za kňaza. Aj po vysvetení za kňaza pokračoval vo svojom hľadaní poznania. Presťahoval sa do Ríma, aby dokončil doktorát z teológie. Po ukončení štúdia sa v roku 1948 vrátil do Poľska, kde pôsobil v rôznych farnostiach v Krakove. Jeho schopnosti boli čoskoro uznané a v roku 1958 bol menovaný za pomocného biskupa Amby. O 6 rokov neskôr bol povýšený na krakovského arcibiskupa. Ján Pavol II bol považovaný za jedného z najvplyvnejších mysliteľov katolíckej cirkvi a aktívne sa zúčastnil na druhom vatikánskom koncile, ktorý začal v roku 1962 a mal za cieľ modernizovať a prispôsobiť cirkevnú doktrínu transformáciám vo svete. Jeho prínos bol kľúčový pre pozicionovanie cirkvi tvárou v tvár globálnym zmenám.
V roku 1967 bol pápežom Pavlom VI. Menovaný za kardinála. V roku 1978 sa Ján Pavol II. Zapísal do histórie ako prvý neitalský pápež za viac ako 4 storočia a jeden z najmladších pápežov vôbec. Jeho voľba sa uskutočnila tretí deň druhého konkláve v tom roku po smrti jeho predchodcu, pápeža Jána Pavla I., ktorý bol v úrade len 33 dní. Počas svojho pontifikátu navštívil Ján Pavol II. Viac ako 100 krajín, kde šíril posolstvo viery a mieru Ježiša Krista. Napriek mnohým výzvam vrátane pokusov o atentát na jeho život zostal neochvejný. Jeho pontifikát bol poznačený neustálou obhajobou mieru a viery, čím si získal srdcia miliónov katolíkov po celom svete. Ján Pavol II. Bol silným zástancom ľudských práv. Často sa vyjadroval proti utrpeniu v rôznych častiach sveta a preukazoval sa ako hlboko súcitný človek, ktorý nedokázal zniesť pohľad na bolesť druhých. Z tohto dôvodu vždy hľadal spôsoby, ako pomôcť krajinám čeliacim chudobe a neustálym ťažkostiam. Napíšte komentár s vašimi myšlienkami o Jánovi Pavlovi II. V 80. rokoch pápež pokračoval vo svojich cestách a zúčastňoval sa na mnohých medzinárodných podujatiach, čím preukazoval svoju neochvejnú oddanosť katolíckej cirkvi a kresťanom po celom svete. S blížiacim sa rokom 1990 sa však jeho zdravotný stav začal zhoršovať. V roku 1992 podstúpil operáciu, pri ktorej mu odstránili malý nádor v črevách. Napriek úspešnému výsledku operácie to znamenalo začiatok zhoršovania jeho zdravotného stavu. V rokoch 1993 a 1994 utrpel 2 pády, z ktorých jeden mal za následok vyvrtnutie ramena a druhý zlomeninu stehennej kosti, čo svedčilo o strate fyzickej mobility. V roku 1996 podstúpil pápež operáciu slepého čreva, čo ešte viac zdôraznilo jeho rastúcu krehkosť. Obzvlášť znepokojujúci incident sa stal v decembri 1995, keď pápež pocítil závrat, ktorý ho prinútil zrušiť tradičné vianočné oslavy. S pribúdajúcim vekom sa mu stále ťažšie plnili povinnosti. Jeho krehké zdravie začalo brániť jeho schopnosti dosiahnuť všetko, čo si želal. Zhoršenie jeho fyzického stavu bolo zrejmé počas jeho verejných vystúpení vo Vatikáne. Verejnosť začala vnímať jeho ťažkosti s jednoduchými pohybmi a udržiavaním konverzácie. V roku 2001 jeden z vatikánskych lekárov odhalil, že pápež bojuje s Parkinsonovou chorobou, ktorá spôsobuje stunutosť svalov a tras. V posledných dňoch svojho života, začiatkom februára 2005, pápež ochorel na niečo, čo spočiatku vyzeralo ako neškodná chrípka. To, čo začalo ako jednoduchá choroba, sa však rýchlo vyvinulo do niečoho oveľa vážnejšieho. Infekcia viedla k akútnemu zápalu a krčom v hrtane, čo mu sťažovalo dýchanie. Bol rýchlo prevezený do nemocnice Jamel, kde mu poskytli liečbu. Spočiatku sa zdalo, že sa jeho stav zlepšuje, ale koncom februára sa jeho respiračné problémy vrátili a zhoršili. Pápež bol opäť hospitalizovaný a lekári potvrdili, že sa jeho stav výrazne zhoršil. Vzhľadom na situáciu podstúpil pápež tracheotómiu, operáciu, pri ktorej sa vytvorí otvor v priedušnici, aby sa uľahčilo dýchanie. Hoci tento zákrok zlepšil jeho schopnosť dýchať, mal významný dopad, pretože mu bránil komunikovať s Bohom aj s ľuďmi okolo neho. Bol to moment, ktorému sa nikto nechcel postaviť. Hlas, ktorým pápež Ján Pavol II. Žehnal veriacim, mal navždy stíchnuť. Pri viacerých príležitostiach bol videný, ako sa vyjadruje pomocou gest rúk. Jedného z týchto prípadov bol nútený pozdraviť verejnosť z okna nemocnice, keďže už nemohol hovoriť. Čakal, zamával rukou a toto jednoduché gesto mnohých divákov dojalo k slzám. 20. dňa nasledujúceho mesiaca počas kvetnej nedele sa pápež opäť objavil na verejnosti. Bol videný, ako drží olivovú ratolesť, kým stál pred veriacimi v bazilike Santa Maria Maggiore. Pápežova prítomnosť hlboko dojímala ľudí, ktorí pricestovali z rôznych kútov, aby videli vodcu katolíckej cirkvi. O 2 dni neskôr bolo oznámené, že pápež už nereaguje na liečbu a že jeho zdravotný stav sa rýchlo zhoršuje, pričom prognóza je veľmi neistá. V tomto momente sa jeho zdravotný stav len zhoršil a lekári už nemali nádej na jeho uzdravenie. Napriek ich intenzívnym snahám sa do konca marca 2005 správy o jeho stave rozšírili po celom svete a vyvolali rôzne reakcie. Cirkev vstúpila do obdobia hlbokého ticha a úzkosť rástla s každým dňom. Mnohí sa začali zamýšľať, či nenastal čas, aby opustil tento svet a stretol sa s Bohom. Po sérii zdravotných problémov a niekoľkých krízach sa smrť pápeža zdala čoraz viac neodvratná.
Vatikán, zvyčajne živé miesto, sa stal priestorom na zamyslenie a ticho. Niekoľko katolíckych duchovných vodcov začalo uvažovať o možných dôsledkoch smrti pápeža. 31. marca okolo 11. hodiny dopoludnia došlo k znepokojujúcemu incidentu. Pápež sa rozhodol zúčastniť sa omše vo svojej súkromnej kaplnke. Ani on, ani nikto z vatikánskeho personálu nemohol predpokladať, že sa chystá nový zdravotný problém. Počas omše pápež náhle dostal zimnicu a vysokú horúčku spôsobenú závažnou infekciou močových ciest. Jeho stav sa rýchlo zhoršoval a jeho životné funkcie začali byť vážne ohrozené. Lekári vo Vatikáne okamžite zareagovali a podali mu antibiotiká v snahe infekciu zastaviť, ale bez úspechu. Krehký stav pápeža spôsobil, že liečba bola neúčinná. Infekcia prešla do kritického štádia známeho ako sepsa, pri ktorom dochádza k zrúteniu imunitného systému, čo vedie k rozsiahlemu zápalu a zlyhaniu viacerých orgánov. Napriek tomu, že pápežov život bol mimoriadne krehký, bolo rozhodnuté zastaviť všetky lieky. Tím vysoko špecializovaných lekárov však zostal po jeho boku a pomáhal mu s dýchaním. Vatikánska nemocnica naďalej fungovala pre ostatných pacientov, ale izba v pápežových apartmánoch sa v podstate stala miestom posledného odpočinku Jána Pavla II. V tej chvíli sa zdalo, že akýkoľvek výsledok je možný. Kritický stav pápeža sa rýchlo stal známym a mnohí netrpezlivo čakali na oficiálne oznámenie o jeho smrti. Davy sa zhromaždili okolo Vatikánu, modlili sa a vyjadrovali vieru v jedného z najvýznamnejších duchovných vodcov, akých svet kedy poznal. 2. apríla 2005 prišla smutná správa. Pápež Ján Pavol II pokojne zomrel vo svojom vatikánskom byte o 21:37. Mal 84 rokov a 317 dní, len pár dní pred svojimi 85 narodeninami. Správy opisujú, že zomrel počas modlitby otočený k oknu, s pravou rukou zdvihnutou, ako keby mával davu zhromaždenému na námestí svätý Petra. Podľa svedkov jeho posledný výdych prišiel, keď sa pokúsil povedať amen. Zapálenie tretej lampy v pápežskom byte označilo okamih jeho smrti, čo potvrdil elektrokardiogram, ktorý neukázal žiadnu aktivitu po dobu viac ako 20 minút. V posledný deň svojho života sa pápež intenzívne venoval duchovnosti a napísal niekoľko listov cirkevným komunitám. Predpokladá sa, že niektoré z týchto listov obsahujú zjavenia tajomstiev, ktoré poznal len Ján Pavol II. Vatikán nedávno predstavil oficiálnu a podrobnú štúdiu o posledných týždňoch pápežovho života, ktorú pripravil lekársky tím, ktorý sa o neho staral. Tento dokument poskytuje podrobnú analýzu krehkého zdravia pápeža, zahŕňa používané lieky, podávané liečby a rituály vykonávané počas jeho posledných dní. Zverejnenie tejto štúdie bolo mnohými vnímané ako pokus o zvýšenie transparentnosti a poskytnutie odpovedí na otázky týkajúce sa choroby, ktorá viedla k smrti Jána Pavla II. Historicky boli úmrtia pápežov sprevádzané určitou mierou utajenia, hoci neexistujú žiadne oficiálne vyhlásenia, ktoré by naznačovali akékoľvek nezrovnalosti v smrti Jána Pavla II. Dlhodobé popieranie jeho Parkinsonovej choroby zo strany Vatikánu vyvolalo u mnohých pochybnosti a špekulácie o jeho skutočnom zdravotnom stave. Tajomstvo okolo pápežovej choroby viedlo k špekuláciám a nepresným správam o jeho úmrtí. Nedávno bola zverejnená komplexná správa na 220 stranách, ktorú pripravil lekársky tím Vatikánu, čo predstavuje významný krok smerom k transparentnosti. Hoci mnohé aspekty pápežovej smrti zostali obmedzené na úzku skupinu ľudí, táto správa podrobne opisuje jeho posledné chvíle, skúma zmeny v jeho zdravotnom stave, podávané liečby a jeho denný režim. Dokument je k dispozícii na nahliadnutie vo vydavateľstve Vatikánu a zdôrazňuje snahu Vatikánu poskytnúť jasnejšie a otvorenejšie pochopenie udalostí v rámci múrov pápežského mesta. Táto kniha, ktorá práve vyšla, slúži ako dodatok k oficiálnemu denníku Vatikánu a funguje ako podrobný lekársky záznam dokumentujúci posledné dni Jána Pavla II. Každý záznam v denníku je starostlivo datovaný, počnúc 31. januárom, kedy tlačové oddelenie Vatikánu prekvapilo katolícku komunitu oznámením o pozastavení pápežských audiencií z dôvodu symptómov pápežovej choroby od tohto významného dňa. Kniha poskytuje pútavý príbeh o zdravotných problémoch, s ktorými sa pápež potýkal, vrátane podrobností o tom, ako reagoval na lekársku starostlivosť poskytovanú vatikánskym tímom. Dielo opisuje, koľko dní pápež strávil vo svojom vatikánskom byte, zhoršenie jeho stavu a 2 príležitosti, keď musel byť hospitalizovaný.
Počas druhej hospitalizácie kniha dokumentuje chirurgický zákrok na jeho hrdle a inštaláciu dýchacej trubice, ktorá prevzala jeho normálne dýchanie. Dátum tohto zákroku je jasne uvedený ako 24. februára. Kniha sa venuje aj stravovaniu pápeža až do jeho posledných chvíľ, pričom nezabúda na žiadny dôležitý detail. Napíšte svoj komentár nižšie a podelte sa o svoj názor. Myslíte si, že Ján Pavol II bol počas svojho pontifikátu dobrým pápežom? Napriek množstvu prezentovaných detailov mnohí stále spochybňujú autentickosť informácií obsiahnutých v knihe. Aj napriek dôkladným popisom sa nedá úplne rozptýliť šírenie fám, falošných správ a konšpiračných teórií. Kniha však pomáha obmedziť a filtrovať informácie, ktoré sa globálne šíria o pápežstve, čo predstavuje pokrok v spravovaní informácií prichádzajúcich z Vatikánu. Obzvlášť dojímavý moment opísaný v knihe sa odohral približne 6 hodín pred smrťou pápeža. Svedkovia okolo neho si všimli krátkeho oživenia energie u Jána Pavla II slabým hlasom kvôli svojej chorobe zamumlal niečo po poľsky, v svojom rodnom jazyku, hoci to bolo takmer nepočuteľné. Jeho slová boli pochopené ako nechajte ma ísť do domu otca. Mnohí interpretovali toto vyhlásenie ako jeho posledné rozlúčenie, naplnené vierou a nádejou. Pápež Ján Pavol II si bol vedomý, že po pozemskom živote ho čaká oveľa lepšia existencia. Pre mnohých, ktorí premýšľali nad jeho poslednými slovami, to bol moment hlbokého zamyslenia sa nad posmrtným životom. Všetci z nás sa tak či onak stretneme so svojím stvoriteľom. Je to len otázka času. Je však dôležité pamätať si, že čas je neúprosný a nikdy sa nezastaví. Oficiálna správa odhalila kľúčové detaily o posledných hodinách pápeža, ktoré sa zhodovali s podobným popisom, ktorý predtým poskytol arcibiskup Stanislaus ZSH, dlhoročný dôverník Jána Pavla II. Počas vystúpenia v talianskej televíznej relácii arcibiskup opísal rozhovor s mníškou, ktorá bola po boku pápeža v jeho posledných chvíľach. Podľa mníšky Ján Pavol II vyjadril úprimné želanie v poľštine, hoci jeho hlas bol oslabený chorobou. Hoci oficiálny preklad znel nechajte ma ísť do domu otca, podstata jeho prosby zostala rovnaká. Obe správy zdôrazňovali túžbu pápeža po pokoji a jeho odovzdanosť Božej vôli. Počas celého svojho pontifikátu Ján Pavol II vždy kládol Božie milosrdenstvo do centra svojho posolstva a zdôrazňoval ho ako večný zdroj nádeje a odpustenia pre celé ľudstvo. Mal hlbokú vieru, že Božie milosrdenstvo má silu uzdravovať rany, meniť srdcia a obnovovať mier vo svete. Táto oddanosť bola tak silná, že ustanovil nedeľu Božieho milosrdenstva ako oficiálny sviatok v katolíckej cirkvi, aby všetkým pripomínal Božiu milosrdnú lásku. Nebola teda náhoda, že v deň jeho smrti bolo prečítané jeho pripravené posolstvo pre túto zvláštnu príležitosť, ktoré odrážalo jeho neustále učenie o sile Božieho odpustenia. Tento moment bol silným svedectvom princípov, ktoré Ján Pavol II počas svojho života vyznával a šíril. Prečítanie jeho prejavu v nedeľu Božieho milosrdenstva, presne v deň jeho smrti, mnohí vnímali ako prejav jeho neochvejnej viery a jeho poslania šíriť posolstvo milosrdenstva až do samého konca pre veriacich. Posilnilo to vieru, že jeho odkaz zostane živý a bude pokračovať prostredníctvom jeho učenia o odpustení, súcite a bezpodmienečnej láske Boha, ktoré tak hlboko ctil a propagoval. Slová pápeža Jána Pavla II boli silným pripomenutím pre celé ľudstvo, že napriek nepriazni osudu sveta, ktorý je často poznačený zlom, sebectvom a strachom, láska vzkrieseného Pána zostáva nevyčerpateľným zdrojom nádeje. Zdôraznil, že táto Božia láska je viac ako abstraktný pocit. Je to skutočný dar, ktorý je schopný odpúšťať, zmierovať a premeniť. Pápež veril, že prostredníctvom tejto lásky Boh podáva ruku vykúpenia a pozýva všetkých, aby otvorili svoje srdcia a prijali odpustenie a pokoj, ktoré môže poskytnúť len on. Ján Pavol II tiež zdôraznil, že Kristova láska má silu zmeniť srdcia a podporovať toľko potrebný mier vo svete. Bol presvedčený, že aby človek skutočne pochopil a prijal Božie milosrdenstvo, musí sa najprv otvoriť tejto premennej láske. Jeho posolstvo bolo pozvánkou pre ľudí, aby sa zbavili strachu a sebectva a prijali odpustenie a zmierenie, ktoré ponúka Boh. Tým vyjadril hlbokú nádej, že aj v najťažších momentoch má Božie milosrdenstvo schopnosť obnoviť mier a harmóniu v živote každého jednotlivca. Pred svojou smrťou napísal Ján Pavol II text, v ktorom hovoril o posolstve Evanjelia pre nedeľu Božieho milosrdenstva a zdôraznil význam Kristových jaziev po jeho zmŕtvychvstaní.
Spomenul, ako Ježiš ukázal tieto znaky svojim apoštolom, ktoré pápež označil za slávne rany. Podľa neho tieto jazvy neboli pripomienkou bolesti, ale konkrétnym znakom Božej nekonečnej dobroty, dostupnej všetkým. Ján Pavol II interpretoval tieto znaky ako symbol Božej nesmiernej a spasiteľnej lásky, ktorá prináša nádej a ponúka odpustenie. Ján Pavol II tiež zdôraznil význam týchto znakov v príbehu apoštola Tomáša, ktorý pochyboval o Ježišovom zmŕtvychvstaní. Pápež vysvetlil, že Ježiš s hlbokým milosrdenstvom dovolil Tomášovi dotknúť sa jeho jaziev, čím potvrdil pravdu o zmŕtvychvstaní a odstránil akékoľvek pochybnosti. Pre pápeža to bolo pozvanie Ježiša pre všetkých, ktorí zápasia so svojou vierou. Slávne rany sú hmatateľným dôkazom Božieho milosrdenstva a pozvánkou pre všetkých, aby uverili v hlbokú božskú lásku. Ján Pavol II chápal, že fyzické jazvy, aké mal Kristus po ukrižovaní, boli svedectvom hlbokej Božej lásky k ľudstvu. Tvrdil, že tieto znaky, ktoré nazýval slávnymi ranami, nielenže predstavovali Ježišovu obeť, ale aj odhaľovali Božie nekonečné milosrdenstvo. Pre neho boli tieto rany dôkazom, že Boh tak veľmi miloval svet, že dal svojho jediného syna, aby nás zachránil. Toto silné presvedčenie bolo ústredným bodom jeho viery, pretože veril, že Božia láska presahuje naše chápanie a prejavuje sa prostredníctvom činov odpustenia, súcitu a sebaobetovania. Táto vízia sa odzrkadľovala v činoch Jána Pavla II, najmä v momente, keď odpustil osobe, ktorá sa pokúsila zabiť ho. Odpustenie bolo hmatateľným spôsobom, ako preukázať božskú lásku, ktorá je bezpodmienečná a schopná prekonať akúkoľvek nepriazeň osudu. Odpustenie svojmu útočníkovi nebolo len osobným rozhodnutím, ale odrazom jeho viery v kresťanské povolanie napodobňovať Krista vo všetkých aspektoch života, najmä v odpustení a milosrdenstve. V jednom zo svojich požehnaní pápež ponúkol modlitbu, v ktorej povedal: Pane, svojou smrťou a zmŕtvychvstaním si nám zjavil lásku Otca. Veríme v Teba a dnes s dôverou vyznávame: Ježišu, verím v Teba. Zmiluj sa nad nami a nad celým svetom. Dodal, že blížiaca sa liturgická slávnosť zvestovania nás pozýva k rozjímaniu nad touto milosrdnou láskou z perspektívy Márie, ktorá vyžaruje zo srdca Krista. Pápež Ján Pavol II bol známy svojou hlbokou láskou a pozornosťou k druhým, vždy sa snažil, aby ľudia cítili Božiu prítomnosť intímnym a autentickým spôsobom. Snažil sa napodobňovať Ježiša vo svojich činoch, prejavoval starostlivosť, lásku a súcit voči všetkým okolo seba. Aj keď zastával najvyššiu pozíciu v katolíckej cirkvi ako vodca Vatikánu, nikdy nevyužíval svoju moc na osobný prospech. Naopak bol známy svojou pokorou a prístupnosťou, pričom vždy kládol na prvé miesto blaho druhých. Mnohí ľudia, ktorí ho poznali, komentovali jeho štýl vedenia. Niektorí ho vnímali ako prísneho a niekedy tvrdhlavého vodcu, zatiaľ čo iní ho považovali za silnú a rozhodnú osobnosť. Napriek týmto rozdielnym pohľadom bolo nepopierateľné, že jeho vedenie vynikalo hlbokou úctou k Bohu a ľudstvu. Stal sa symbolom mieru a jednoty, vždy sa snažil posilňovať väzby medzi ľuďmi a inšpiroval milióny svojou neochvejnou vierou a oddanosťou Bohu. Zostáva však otázka, aký bol skutočný cieľ slov pápeža Jána Pavla II od jeho najskorších spisov. Diskutoval o zlu spáchanom ľudstvom a otvorene hovoril o svetových vládach, ktoré kritizovali a odsudzovali určité praktiky. Jednou z takých tém bola homosexualita. Poprvýkrát sa touto otázkou zaoberal v roku 1993 v encyklike Veritatis Splendor, kde vyjadril názor, že homosexualita je vo svojej podstate zlá, čím sa postavil proti názorom niektorých teológov, ktorí začali spochybňovať kritiku cirkvi v tejto otázke ako morálne neobhájiteľnú. Pre pápeža Jána Pavla II bola homosexuálna prax vnímaná ako využívanie tela iného človeka, a nie ako vzájomné a láskyplné zdieľanie, ktoré sa podľa neho mohlo skutočne realizovať len v zväzku medzi mužom a ženou. V jeho doktríne boli tieto vzťahy vnímané ako výsledok vedomého rozhodnutia vôle. Na rozdiel od homosexuálnej orientácie, ktorú pápež Ján Pavol II uznal ako zriedkavú úmyselnú voľbu. Zaoberal sa aj ešatologickými témami súvisiacimi s koncom sveta. V otvorenom liste, ktorý si získal veľký rešpekt medzi katolíkmi, diskutoval o druhom príchode Krista a zdôraznil dôležitosť ostražitosti v očakávaní tejto udalosti. Podľa neho je falošnou vierou, že koniec sveta je výlučne budúcou katastrofickou udalosťou, ktorá bude sprevádzaná globálnym zničením, vojnami a posledným súdom.
Mnoho ľudí verí, že táto udalosť prinesie radikálnu, viditeľnú a okamžitú premenu sveta a že spása alebo trest sa prejaví až v tom momente. Pre nich nie je historický príchod Krista vnímaný ako začiatok novej ešatologickej éry, ale skôr ako udalosť, ktorá pripravuje cestu pre dramatickú budúcnosť apokalipsy, na ktorú sa čaká so strachom a nie ako realita, ktorá už začala. Presné slová pápeža boli: druhý príchod Krista na konci čias. Pripomínajúc nám prvý historický príchod Krista, nás zároveň vyzýva, aby sme s nádejou hľadeli na jeho druhý príchod na konci čias. Táto ešatologická perspektíva, ktorá smeruje kresťanský život k konečným skutočnostiam, je neustálym volaním k nádeji a angažovanosti v cirkvi a vo svete. Objasnil, že pre kresťanov by sa konečná udalosť nemala vnímať len ako niečo, čo sa stane v diaľavej budúcnosti, ale ako realita, ktorá začala historickým príchodom Krista, jeho smrťou a zmŕtvychvstaním, udalosťami, ktoré sú najvýznamnejšie v dejinách ľudstva. Tieto momenty znamenali začiatok novej éry pre ľudstvo a ponúkli každému šancu nadviazať nový vzťah s Bohom, charakterizovaný spásou skrze Krista. Z tohto dôvodu Ježiš povedal: prichádza hodina a teraz je tu, keď mŕtvi počujú hlas Božieho Syna a tí, ktorí ho počujú, budú žiť. Ako je napísané v Jánovom evanjeliu 5:2, hoci vzkriesenie mŕtvych sa očakáva na konci čias, už teraz sa prejavuje v duchovnom vzkriesení nového života, ktorý vzkriesený Kristus ponúka prostredníctvom svojej vykupiteľskej misie. Toto je tajomstvo duchovného znovuzrodenia, ktoré pápež Ján Pavol II považoval za primárny účel spásonosného diela, ktoré Kristus vykonal vo vode a v duchu, prvkoch, ktoré majú významný vplyv na súčasnosť a budúcnosť ľudstva. Sila tohto tajomstva sa zjavuje len tým, ktorí otvoria svoje srdcia, aby prijali Boží dar a vyjadrili ho vo svete. Pápež Ján Pavol II bol príkladným človekom, ktorý pred svojou smrťou zanechal obrovské dedičstvo. Vo svojich listoch zhrnul Boží plán pre ľudstvo a ponúkol usmernenia o tom, čo by sme mali a nemali robiť. Zdôrazňoval dôležitosť toho, aby nás viedol Boh, a zároveň poukazoval na potrebu žiť v svetosti a dodržiavať Božie zákony, ako sú opísané v posvätných textoch. Pápež Ján Pavol II tieto zásady nielen učil, ale aj intenzívne žil a vždy pevne stál tvárou v tvár nepriazni osudu. Katolíci a kresťania rôznych denominácií ho považovali za skutočného duchovného vodcu. Vďaka svojmu charizmatu využil svoj vplyv na dosiahnutie významných zmien a mnohí mu pripisujú kľúčovú úlohu v páde komunizmu v jeho rodnej krajine, Poľsku. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu kanála. Kliknite na video, ktoré sa teraz zobrazuje na vašej obrazovke, aby ste mohli pokračovať v sledovaní.